Ahojte, poďme sa pozrieť na to, ako sa dá použiť particle emitter na vytvorenie dažďa. Ako prvé si musíme kliknúť na model, efekty a na particle emitter. Najprv sa nič nestane, pretože samozrejme particle emitter potrebuje nejakého rodiča, takže si vytvorím rodiča a tohto particle emitter tam jednoduchým posunutím dám. Hneď ako prvé vidíme, že má particle emitter nejakú predefinovanú textúru, to znamená to, ako my vidíme tie particles, teda tie častičky. Sú to teraz nejaké také vločky, no a keď chceme, aby tam bola dažďová voda, tak musíme si kliknúť na Home, potom Toolbox, nájdeme si tu Images, obrázky a napíšeme Rain ako dážď. Vyberieme si ten rain, ktorý sa nám zdá ako najviac rain, takže tento rain. Keď na to kliknem, ešte dobre je, keď mám označenú tú časť, v ktorej pracujem, kliknem na to, tak sa mi sem objaví sa mi tu v Exploreri ten dážď, tá textúra, kliknem na ňu tu dole, skopírujem toto, hneď ako kliknem na to, je to označené modrým, takže stačí iba Ctrl+C a kliknem na particle emitter, kliknem do textúry a tiež je to označené už na modro, takže stačí už iba dať Ctrl+V a Enter. Hneď sa nám tam objavili dažďové kvapky. Toto môžeme vymazať, nazveme si nejak múdro časť. Ďalšie je dôležité dať túto časť niekam hore, pretože veď chceme, aby dažď išiel z hora. No a teraz potrebujeme, aby nám dažď padal dole. Takže klikneme na particle emitter a tu v emisii dáme, aby smer bol dole, bottom. A už nám bude padať dažď dole. Teraz, keď chceme, aby dažď mal nejakú farbu inú ako bielu, tak klikneme si na Color a dáme tam takú farbu dažďa, ako si myslíme, že vyzerá dažď. Ďalšia dôležitá vec je, že vlastne teraz sa nám emitujú tieto particles z tejto plochy a keď ju trošku scalneme, tak sa nám bude emitovať z celej tej plochy, aká je veľká je tá časť. Teraz, keď klikneme na particle emitter, tak vidíme, že light influence je 1, to znamená, že je to ovplyvniteľné svetlom. Preto tie kvapky, ktoré sú hneď pod týmto, tak sú tmavé a tu dole sú svetlé, pretože sú ovplyvnené tým, že na ne nedopadá svetlo tu hore. Takže keď dáme influence, aby to bola 0, tak všetky kvapky budú vyzerať rovnako. Ja si nechám light influence 1 a samozrejme preto, aby som ich nevidela takto divne, tak z tejto časti spravím neviditeľnú časť. Ďalej je dôležité, že máme orientáciu teraz nastavenú na facing camera, to je predefinovaná orientácia, ale je to trochu divné, lebo keď prídeme sem, zhora sa pozrieme na kvapky, tak kvapky padajú takto, čo nedáva úplne zmysel. Preto namiesto facing camera si vyberieme facing camera world up a to znamená, že to bude stále držať veľkosť tých kvapiek, respektíve tie kvapky vidíme, keď sa pohybujeme v X a v Z, ale keď ideme do Y, teda z hora, keď sa pozeráme na tie kvapky, tak ich nevidíme také veľké, ale sú normálne, ako keby padali dole. Preto je dôležité vždycky, podľa toho, aké particles chcete urobiť, tak si musíte nastaviť správne orientáciu, ako hráč bude vidieť tieto particles. Poďme si nastaviť veľkosť. Máme tu okrem obyčajnej veľkosti také 3 bodky, kam si môžeme vlastne nastaviť, že chceme, aby na začiatku ich života boli napríklad väčšie, a na konci ich života, aby boli menšie. To znamená, čím menej tu dáme, tak potom budú menšie a čím viac tu dáme, tak budú väčšie. Môžeme nastaviť aj tak, že aby keď bude na začiatku života, tak budú malinké. Keď si sem len klikneme, tak to znamená, že do stredu ich života sa nám pridá nejaká veľkosť a môžu teraz byť v strede života väčšie a potom zase na konci života sa zmenšujú. Napríklad to môže vyzerať aj takto. Ja si nastavím, aby začiatočná veľkosť, keď túto pod idem myšou, kliknem si, tak bola 0,3 alebo 0,5 a koniec, keď tuto kliknem myškou, tak 0,3. To znamená, že sa to bude znižovať. Taktiež inak si to môžeme aj farbu nastaviť, aby sa nám menila časom, takže na začiatku chcem, aby bola napríklad farba tmavšia a potom sa nám zosvetľuje. Môžeme si prijať ešte jednu farbu, keď na to iba tak kliknem, tak sa nám vlastne tá farba pridáva a potom si kliknem na šipku, keď chcem zmeniť farbu. Ďalej je dôležité light emission, takže to znamená, že či to má vydávať nejakú svietivosť, ale sú to kvapky, takže nastavíme 0. Kvaš znamená, že či sa to bude nejak špeciálne správať, dáme jednotku, tak sa nám to natiahne do y-ovej osy a keď dáme -1, tak sa nám to natiahne do z-ovej, respektíve x-ovej osy. Dá sa tu nastaviť aj priesvitnosť, keď si na ňu klikneme na 3 bodky, tak môžeme si všimnúť, že môžeme nastaviť životnosť, takže napríklad na začiatku chceme, aby bola priesvitnosť nulová, teda aby ich bolo vidieť a čím sa blížime viac k tomu, že kvapky zmiznú, teda dopadnú na zem, tak tým budú priesvitnejšie. Takže tu som nastavila jednotku, aby postupne zmizli. Z offset znamená, že či chceme, aby hráč videl úplne až do konca tie kvapky. Teraz nám to nemusí tak prísť, pretože je ich málo a preto to hráčovi nemusí vadiť, že sa na ne takto pozerá. Ale keď sa posunieme do rate, nastavíme si najväčší rate, aký môže byť, teda 100. Tak to znamená, že bude oveľa viac padať tých kvapiek. Rates to znamená, že 100 za sekundu sa ich bude generovať. No a teraz to môže byť hráčovi nepríjemné, hlavne keby sme mali nejaký particles, ktorý by bol veľký, napríklad takýto veľký.
A teraz hráč vidí takéto veci, čo nie je vôbec príjemné a preto Z offset sa použije. Dáme sa napríklad 10. A keď je hráč bližšie k týmto kvapkám, tak oni zmiznú. Môžeme tam nastaviť hociakú veľkosť. Teraz je 50, takže hráč musí byť minimálne 50 vzdialený, aby videl tie kvapky. Keď už je bližšie k tomu, tak už ich neuvidí. Dám si iba 5. Ďalej samozrejme každá kvapka môže mať inú životnosť, takže môžeme nastaviť, že minimálne chceme, aby bola kvapka 1 sekundu a maximálne chceme, aby tá kvapka vydržala 8 sekúnd. To znamená, že náhodne sa budú vyberať kvapky a jedna kvapka bude iba 1 sekundu vydrží a potom zmizne a iné kvapky vydržia 8 sekúnd a až potom zmiznú. Rotácia znamená, že akým smerom nám bude vygenerovaná tá textúra. To znamená, že ja teraz si môžem dať -30. Dám si tu trošku väčšiu životnosť, aby sme to videli, ako sa to mení. Takže teraz už nám začína takto sa meniť tá rotácia a dám si maximálnu 30. Takže tie kvapky majú rôznu rotáciu, nejdu všetky iba dole, niektoré idú jemne doprava, niektoré idú jemne doľava. Ak by som chcela, aby bola tá kvapka trošku dlhšia, lebo sa mi zdá, že je strašne nízka, tak vlastne ten squash si môžem dať na 0,5. Potom tu máme rotation speed, to znamená, že ako rýchlo chceme, aby sa k nám kvapky rotovali, čo však nedáva pri týchto particles vôbec zmysel, pretože kvapky nemajú takto vyzerať, takže tu nechám 0. Ďalej tu máme rýchlosť, pri ktorej si môžeme nastaviť, ako rýchlo chceme, aby chodili tie kvapky, tiež si môžeme nastaviť minimálnu rýchlosť a maximálnu rýchlosť. Takto si vieme pekne ovplyvniť, aby boli niektoré kvapky rýchlejšie a niektoré pomalšie. Samozrejme je veľmi dôležité stlačiť Unchor, aby vám to nepadlo, keď dáte play. Takže kliknúť na Rain part a stlačiť Unchor. Toto bolo základné vysvetlenie particle emittera. Samozrejme particle emitter má aj ďalšie funkcie, ako napríklad emitter shape, flipbook a tak ďalej, ale tie nebudeme teraz vysvetľovať. No a určite, ak chcete vedieť viac o efektoch aj o Robloxe, tak klikajte na odoberanie, komentujte, aby som vedela, že má zmysel robiť takéto videjka aj ďalej. Majte sa!